Vítajte na stránke Earn Video. Ako už náš slogan napovedá, jedná sa o spot s emóciami. Earn Video je animácia, ktorá dodá vašim stránkam život a zvýši predajnosť online produktov. Každú hovorenú situáciu vieme vyjadriť príslušnou animáciou, aby bola pre návštevníka pútavá. Hodí sa na úvodnú stránku, kde viete návštevníka hneď zaujať, povedať mu, čo vaša firma robí a kam by sa určite nemal zabudnúť pozrieť. Taktiež sa hodí ku produktom, lebo viete milým videom zákazníkovi predať produkt, ako by ste stáli vedľa neho. Teda môžete na vašej stránke nechať za vás predávať video. Po aplikovaní Earn Videa na webové stránky sme zaznamenali až o 300% vyššiu predajnosť produktov. Ak vás táto téma zaujíma, pozrite si video, ktoré sme pripravili s názvom Ako videom o 300% zvýšiť predajnosť na stránkach. Video je možné momentálne pozrieť bezplatne. Stačí zadať meno a e-mail.